Levickí basketbalisti sú v extralige stále nezdolaní. V 5. kole si doma poradili so spišskou Novou Vsou 93-73, no museli sa rozlúčiť s Američanom Racinom. Tomu sa obnovilo zranenie bedrového kĺbu a operácia je nevyhnutná. Sme hľadali takého hráča a boli sme radi, že sme ho našli. V zápätí teraz hneď ho strácame, takže nás to veľmi mrzí. No ale my sme rozhodili siete a budeme hľadať naďalej. Najvýraznejšou osobnosťou je medzi patriotmi Srb Luka Igrutinovič. V zápasoch neklesol pod 20 bodov a proti Handlovej sa jeho užitočnosť vyšplhala na číslo 42. Počul som, že už o mne vedia aj ostatné kluby, ale na toto sa vôbec nesústredím. Zaujíma ma iba tréning a tvrdá práca. Nejde o moje individuálne štatistiky, ide o to, aby som pomohol vyhrávať tímu. Po sezóne, ktorá sa dala nazvať prečkávacou, je v Leviciach, zdá sa, opäť späť poriadna basketbalová atmosféra. Ja som pevne nohami na zemi a nelietame v oblakoch, stále to prizvukujem aj chalanom, že sezóna nám ukáže minimálne niekedy v decembri, že fakt na čom sme.